Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Je 6 hodín, nedeľa 21. októbra. Želáme vám pokoj a pohodu do celého dňa, vážení poslucháči. Ivan Lavčík bol spoločne s Ivanom Štrbkom a Petrom Repkom členom literárnej skupiny Osamelí bežci a ako prvý z nich debutoval v roku 1968 básnickou zbierkou Pohyblivý v pohyblivom. 14 fragmentárnych básní, ktoré tvoria veľmi kompaktný a významovo presítený celok, sa stalo tvrdým orieškom pre súdobú kritiku i čitateľov. Verše z básnickej zbierky Pohyblivý v pohyblivom recituje Roman Matisko. Zvuk Milan Greguš, hudobná dramaturgia Ľudmila Hodulíková, réžia Pavel Gejdoš, redakčne pripravila Gabriela Alexová. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2010. Lov veľrýb. Lov veľrýb. Surové svetlo v opise majestátnych. Zničený vnútorný zrak veľrýb. Boj muža proti mužovi. Nad nimi vejú zimné trávy. Jemná pieseň na lícach. Hodinový spánok v člne. Majestátny. Krutá odpoveď. Biskupová loď narazila na spiacu veľrybu. Zrazu svetlo. Violino 1, violino 2, viola corno. Lahodne pokračujeme. Cez neskoré správy. Vorvaň rozlomený v mlynoch. Ekce. Vorvaň rozpílený motorovými pílami. Ekce. Kde sa sype múka cez tichý balet veľrýb, cez noviny. Ľadovce ovievané vlasmi veľrýb. O početie veľrýb, o zimný spánok v zničených moriach. Ako vzducholoď Itália česaná ostrými hrebeňmi. Pokračujem navždy v opise majestátnych. Zákroky vlády nad veľrybou. Veľryba rozvážaná do každého domu. Matný lesk hnedého linolea. Manévre v zasneženej Itálii. Veľrybárska flotila pred svojím zánikom predkaná lanami z vlastných kanónov. Ó, veľryba! Ľadový topoľ v diaľke obchádzaný výchrami. Lahodná sonáta da camera. Harpúna z pera železničného vozňa brúsená celú zimu. Najväčšia zdochlina, obložená voňavkami. Malí maškatníci. Zatlčenie veľrýb k naftovej základni. Ústa plné špendlíkov. Je to práve rok, čo sme sa nevideli. Vo večnosti. Hovoriť. Modré veľryby opustili prístav. Hovoriť. Nafta v mori je znamením. Hovoriť. Kvádre mesa ponechané supom. Hovoriť. Víťazné armády vpochodovali do mora. Z opisu majestátnych Giliesových zemí preniká surové svetlo žiaroviek. Vo vnútornom zraku kvitne soľ. Zúrodníme tieto tiché pásy mesa. Tvrdé podošvy salome. Nikde na svete neprechádza vlak tak ďaleko od príbytkov, ako v tejto básni. Vysoko vo vetroch. Vysoko vo vetroch. Chór, spev pavúka plávajúceho na more. Chór, spomienky v páľave jednej zimy. Chór, zosunuté telo gréčtiny, vtáčej hudby. Chór pohybu, ku koruhám vedomia. Ó, ja vyslaný k vám vysoko vo vetroch. Pokus oheň v hrdzavej konzerve na ožiarenie našich miznúcich rysov. Cesta pomedzi bralá, obnovovaná iba vlkmi. Vlčie cesty.
Chránili nás celé horstvá. Už sa telí ľadovec plávajúci k majestátnym. Už rastie úkryt pre škorce. Vysoko vo vetroch údiv na dle labyrinte premieňa nás. Helikoptéra v labyrinte vzduchu, postupujúci vek, staroba, pacht chora, vystreknutý z tajných žľaz. Tieto nahrávky sú znetvorené časom. More nebytia, čas milosti. To všetko je arabeska dní na zemi. Zúrivosť husí útočiacich na pastviny plávajú k svojim druhom vo vetre. Rozhalené poprsia. Horstvo zostupuje na nás. Naše snehové jazyky to premelú. Strhajú z domov chrasty, zlomky, úrivky. To všetko k labyrinte je arabeska dní na zemi. V zasneženom raji oči starého Valta slabnú nad vykopávkami a ešte k ďalšiemu mestu na hraniciach vzduchu. Chránili nás celé horstvá. Chceli sme kráľovať za chladnej noci, počúvať uchom širokým ako dolina milovanú bytosť. Teraz sme zamordované byliny. Lavína zvery po hodinovom spánku. V úžase nad slnkom zimy. Nad nami slabnúcimi. S vlkmi. Vlky, zatúlané z Litvy, prevaľujú sa cez stopy kráv, ktoré sme v zime vyviedli so slabými očami. Kvitnúce kraje náboženstiev, le labyrinte, arabeska. More nebytia, čas milosti. Zlomky, úrivky kráľa, strhajúceho zo seba chrasty. Verše z básnickej zbierky Ivana Laučíka Pohyblivý v pohyblivom recitoval Roman Matisko. Zvuk Milan Greguš, hudobná dramaturgia Ľudmila Hodulíková, réžia Pavel Gejdoš, redakčne pripravila Gabriela Alexová. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2010. Prvýkrát prichádza do Bratislavy 22. októbra skupina The Flower Kings. Švédsky art-rockový klenot, prezývaný aj ako Yes 3. milénia, sa predstavia v známom klube MMC. We're happy to play again in Slovakia with our new album, Banks of Eden. So we're happy to come back. And all the best to you and see you at the concert. Bye-bye. Prídite aj vy do veľkej sály MMC v Bratislave a staňte sa súčasťou nahrávky koncertu The Flower Kings pre Rádio Devín. Pozývame vás na prvý abonentný koncert pod pyramídou. Zaznie slávnostná predohra 1812 opus 49 Petra Iliča Čajkovského, koncert pre husle a orchester A-moll opus 82 Alexandra Glazunova a symfónia číslo 1 C-moll opus 68 Johannesa Brahmsa. Solistkou večera bude kórejská huslistka Jung Hwa Ré. Symfonický orchester Slovenského rozhlasu diriguje Mário Košík. 24. októbra o 19:05 vo veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu v Bratislave. Priamy prenos na Rádiu Devín. Nevšedné okamihy, momentky doby, živé spomienky, vypestované na políčkach film. Objavte úrodu súkromných filmových archívov skrytú v konzervách času. V premiére každý štvrtok večer na Dvojke. Nasledujúce chvíle nášho vysielania vyplní prelúdium v dramaturgii Jána Klímu. Znieť budú sonáty Domenica Scarlattiho. Ako prvá sonáta pre klavír E-dur. Hrá Marej Pereja.